V Univerzitnom pastoračnom centre v Bratislave aj toho roku oslávili svojho patróna svätého Jozefa Frajna Demeca. Počas svätej omše vyzdvihol správca UPC páter Ján Štefanec odvahu svätého Jozefa, s akou išiel na jeho misiu do Číny. Výzdobu vo veľkej sále počas tejto slávnosti tvorila zložená stuha, sformovaná ako čínsky znak, znamenajúci odvahu. Hosťom tejto slávnosti bol páter provinciál Jan Halama a ďalší spolubratia verbisti z Nitry. Po svätej omši nasledoval film zo života svätého Jozefa Frajna Demeca, po ňom asi polhodinová diskusia o svätom Jozefovi, misiách, misijnom povolaní a situácii kresťanov vo svete. Slávenie patrona UPC pokračovalo ďalším bodom programu, divadelným predstavením. Gastrotým pripravil aj tohto roku chutné nátierky, ktoré s rožkami sú už tradične obľúbeným študentským jedlom na slávnosť patrona UPC.